No, tak dneska si tuto rozbalíme Lego Minecraft časopis. Je to druhé číslo z roku 2024, tak myslím, že nie je čas strácať čas. Takže, najprv sa ideme pozrieť na samotný časopis. No, tak v časopise sa nachádza komiks, rôzne úlohy ako bludiska, 8 smerovky, no a také. No a potom sa dostávame ku plagátom, teda ku plagátu, ktorý je obojstranný a na jednej strane sa nachádzajú pandy, no a na druhej strane Drax Endu. A tuto potom pokračuje komik, sú tu ďalšie úlohy, no a dostávame sa až k návodu na postavenie Lega. Čiže ja som to tu zrýchlil, pretože komu by sa chcelo len 3 minúty pozerať, ako sa stavia nejaké malé Lego, čiže asi tak. No a tuto, ako som postavil toto dielo, tak som chcel ísť otestovať jeho funkčnosť, no ale ono to dielo veľmi ani nestrieľa, ako to len, no ako, to je skôr stojan na tú raketku. Tu sa mi to síce raz podarilo, ale pri ostatných pokusoch už mi to nevyšlo. Skúsil som preto to vyskúšať tak, ako ukazovali v návode, no ale ani to nevyšlo. No a toto už je vlastne samotné postavenie Lego. No a tuto vám ešte chcem ukázať, že ako to dopadne, keď Lego nebali svoje časopisy do sáčkov, tak je to poškodené. No a to je asi všetko.